Krásna, úspešná, ale hlavne veľmi skromná a milá baba Ivana Gáborík prijala pozvanie a zahviezdi ako tajný host v dnešnom inkognite. Dnešné inkognito bude oplývať krásou. Tajnou hostkou bude manželka hokejistu Mariana Gáboríka, Ivana. Sleduješ inkognito? Áno, je to jedna z mojich veľmi obľúbených relácií a veľa sa aj teda s mužom pri nej nasmieme. Krásna Ivanka nie je len divák. Aktívne sa zapája do diania v show, ale svojsky, potichu. Ja väčšinou nehádam, ja si to tak nechám tak pre seba, ale musím si vždy teda zakryť oči. Nepozerám sa teda pred tým, čo tam napíšu, že kto je to. Takže si zvedavá. Som veľmi zvedavá, ale vždy si povieme, že tak teraz sa otočíme, nepozerajme, ale tak či ten druhý pozerá, či muž pozerá, alebo ja, tak to nevieme. Keď prišla ponuka do inkognita, aká bola to tvoja prvá emócia? Bola som veľmi milo prekvapená, že teda mňa si vybrali, pretože už dlhšie obdobie nie som v televízii. Sem tam sa tam teda objavím, ale naposledy som tam bola veľmi dávno počas tanečnej show, asi 5 rokov a neviem, teda, či si ma ešte ľudia budú vôbec pamätať. Ivanka spočiatku oplývala pochybnosťami, no zásadné áno, povedal jej manžel Majo. Bola otázka, že a ste si istí, že uhádnu ma, že neviem. Tak som nad tým uvažovala a potom som sa rozhodla, že áno, že treba do toho ísť. Aj mi presvedčili ľudia odtiaľ to, aj teda doma môj muž, že choď to vyskúšať. Takže ty si taký typ, ktorý si musí nechať veci viac premyslieť, nepritakávaš hneď na prvú vec? Nie, ja si všetky veci musím premyslieť a potom už dám ľuďom vedieť výsledok, ako som sa rozhodla. Koho typuješ, že by ťa mohol dať? Miško Hudák. A s ním sa aj asi tak poznám lepšie ako s ostatnými. Či Ivanku uhádol Miško Hudák, si pozrite už dnes večer. Martina Štefánková, Televízia JOJ. Meghan prvýkrát vystúpila na verejnosti po zverejnení šokujúceho dokumentu, po ktorom vojvodkyňa ocitla pod palbou kritiky. Odborníci majú na reč tela jasný názor. Je manželka princa Harryho naozaj taká beštia? Dozviete sa na našom webe topstar.sk.